Poďme, pohnite si. Ponáhlam sa. Ahoj. A kam sa ponáhlaš? Pracovať, Zlatko. A vy ste kto? Ja som právnik. A vy nakupujete u otca? Nie, len mu poskytujem svoje služby. A čo bolo v škole? Nič. Tak na čo tam chodíte? No prosím, tak on má v aute právnika, nehovorila som? Nech zistí meno, či ho náhodou nepoznáme. Počkaj, píšem jej. A ako sa voláte? Kika, čo sa toľko vypituješ? Len ma zaujíma, kto pre teba pracuje. To je v poriadku, pán Pilc. Volám sa Igor Fifík a nepracujem pre tvojho otca. Len mu poskytujem právne služby. Jasné, rozumiem. Nejaký Igor Fifík. No, prosím. Čo? Toho som sa najviac bála. Taký tajtrlík, ale rozviedol už pol dediny. Tak on už má aj právnika rozvodového? Kto by toto do toho Romana bol povedal? Ale má to premyslené. Ale ja mu urobím škrt cez rozpočet. Počkaj. A Tani! Tania, čo moje vlasy?